Nový minister vnútra Matuš Šutaj Eštok postavil mimo službu šiestich policajtov okolo Jana Čurilu. Dôvod podľa neho je, že sú trestne stíhaní. Tento krok neoznámil úradu na ochranu oznamovateľov, hoci všetci šiesti majú ochranu vyslobloverov. Na túto aj iné aktuálne tému s prokurátorom špeciálnej prokuratúry Matušom Harkabusom vítate. Ďakujem pekne a ďakujem za pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Vážim si to. Um, tak vidíme, že druhý deň vo funkcii minister Štok postavil mimo službu všetkých vyšetrovateľov okolo Jana Čuvilu. Um, tu ochranu ste ako prokurátor rozhodovali, podpisovali vy. Je to tak? Áno, je to tak. Všetkým šestím? Áno, aj iným policajtom, nielen týmto, ktorí sú obvinení v inej trestnej veci. Vy vnímate tieto kroky takto krátko po vymenovaní tej vlády ako pomstu? Nechcem to komentovať, ani to nebudem komentovať. E totižto ten zákon o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti je postavený tak, že prokurátor má riešiť dve základné podmienky, teda pre prípadné poskytnutie ochrany a prvou je existencia kvalifikovaného oznámenia a zároveň žiadosť oznamovateľa o ochranu. U všetkých, ktorým bola takáto ochrana poskytnutá, som dospel k záveru ja a v inej trestnej veci ešte aj iný kolega, že tieto podmienky sú splnené. Ďalšie úkony týkajúce sa nejakých opatrení vo vzťahu k týmto chráneným oznamovateľom e, v ich služobnom pomere sú medzi zamestnávateľom v zásade a úradom pre ochranu oznamovateľov. E, tomu úplne rozumiem, e, len aby som aj pochopila, že vy ste im to vlastne udelili na základe toho, na čo oni prišli v kauze rozuzlenie, teda že SIS a inšpekcia podľa tých e, podozrení mali robiť nejakú protiakciu proti vyšetrovateľom? Áno, ale e, oni dali na stôl konkrétne podozrenia, niektorí už aj procesne vypovedali, niektorí ešte nie. V zásade nebudem komentovať bližšie tieto procesné zistenia, je to sama určite uznáte, že je to veľmi citlivá vec a nie je vhodné z hľadiska účelu trestného stíhania, aby sa tieto veci prebrali verejne, ale áno, ich oznámenia sa týkajú ich zistení z výkonu služobnej činnosti ohľadne týchto týchto udalostí, ktoré popisujete. Zaujímavá aj filozoficky tá diskusia. Mali sme tu inak pani, aj pani Dlugošovu, tiež sme túto debatu viedli, že ako ste uvažovali nad udelením takejto ochrany policajtom, keď z podstaty svojej funkcie majú korupciu a trestné činy vyšetrovať a majú dosť veľké právomoci na to, že to nie je vlastne úplne bežný občan, bežný človek, ktorý vlastne s takýmito podozreniami nevie nič urobiť. Tak ako ste filozoficky vlastne uvažovali nad tým, že či takýto typ policajtov, alebo napríklad čo v inšpekcie, že či má vlastne právo dostať takúto ochranu? No, bez toho, aby som išiel do konkrétnych podrobností, tak poviem, že časť tých zistení je z ich službnej činnosti, časť je, ktorá sa k nim dostala tiež z nejaké iné kanály. To bude predmetom ich svedeckej výpovede všetci z nich budú, niektoré teda už boli vypočutí, dokonca boli vypočutí už pred znesením obvinenia. Konkrétne títo trestne stíhaní policajti vypovedali pred znesením obvinenia a ich vypovede aj poslúžili ako istý dôkazný podklad vzneseného obvinenia. S tým, že tá špecifická situácia, ja rozumiem, na čo narážate, ale treba si uvedomiť, že my tu vyšetrujeme podozrenie z toho, že v podstate jeden, minimálne jeden štátny orgán, vykonával činnosť zameranú na to, aby torpédoval vyšetrovania alebo všeobecne, nazvané, všeobecne povedané trestné konania iného štátneho orgánu v záujme ochrany podozrivých osôb. Hovorím to v rovine dôvodného podozrenia, ktoré sa vyšetruje. Nehovorím to, že to tak bolo, áno. aby som nejako neprejudikoval vinu alebo niečo podobné. A v tomto kontexte je treba vnímať tie žiadosti o poskytnutie ochrany. K čomu pristupuje ďalšia okolnosť a to je tá, že verejne sme počuli a teda všetci v tejto krajine, kto mal záujem, počul o tom, že týmto policajtom je zo strany určitej časti politickej, politickej scény vyhrážané. Sú im dávané odkazy do budúcna, Podotýkam však, že toto nie je podmienka poskytnutia ochrany. To len dokresluje ten kontext, na ktorý sa pýtate. Čiže aj nebyť týchto vyjadrení politikov, ich advokátov, obvinených obhajcov, by tu podľa môjho názoru ten dôvod na poskytnutie ochrany bol za uvedených okolností. No a potom je tu ešte druhá filozofická otázka. A to, že tú ochranu má aj šéf NAKY pán Daňko a šéf inšpekcie pán Juhás. Ehm, ale tieto výmeny na konkrétne týchto dvoch riadecich postoch ehm, sa dejú často normálne pri zmene vlády. Čiže ako filozoficky pozerať na to, že čo je vlastne politická výmena a čo je pomsta, o ktorej teraz hovoríme, alebo teda tá ochrana tých výslubovérov? No, dobrá otázka, zlý adresát. To znamená, e som rád, že nemusím túto otázku riešiť. Toto je presne diskusia, ktorá sa má odohrávať medzi zamestnávateľom a úradom na ochranu. Mhm. Mm Inak <tým> Šutaj ešte tak vlastne neohlásil tento úkon uh, úradu na ochranu oznamovateľov. To vnímate, že ho ignoruje? Ja viem, že nechcete komentovať politiku, aj to budem rešpektovať, ale že mal to ohlásiť, tak to sa spýtam. No, zákon hovorí jasne, že pokiaľ sa vy teda vykoná, teraz neviem, čo presne zinterpretujem, ale pokiaľ sa vykoná úkon v pracovnom alebo služobnom vzťahu, ktorý zhoršuje nejakým spôsobom postavenie toho oznamovateľa, tak e, teda mal by dať ten e, sú, úrad k nemu súhlas vopred. Mm -hmm. no otázka. inak pani Dlugošová reagovala, že takýto krok zamestnávateľa, ak ho neohlasí, je neplatný. Čiže... Už v tomto kontexte to som ešte nezachytil. Áno, áno, také stanovisko. To som ešte. Uh, tak teda uvidíme, ako rozhodne môže dostať pokutu aj teda ministerstva mm -hmm. vnútra, tak uvidíme, ako rozhodnú. E, naznačuje tento krok, že tá pomsta práve tých stíhaných, obvinených alebo možno nejakej časti politického spektra e, bude veľmi rýchla? Nechcem to komentovať verejne, vôbec by som teda e, nedovolil si používať titul môjho postavenia aj z titulu e, povinností, ktoré ma viažu zákone, nejaké slovo ako pomsta a tak ďalej. Zostane vecný v tom, že teda je tu nejak. Boli tu žiadosti o poskytnutie ochrany, o ktorých bolo nejako prokurátorom rozhodnuté a e, z toho plynú nejaké dôsledky. Každý nech si urobí názor na to, či teda v takomto prípade a týmto postupom boli e, zákonné náležitosti m, uvedených postupov dodržané alebo nie. No, opäť ešte skúsim, aj keď budem rešpektovať, ak to nebudete komentovať. Vy sa na tú vojnu v policii pozeráte ako? Pretože predpokladám, že keďže ste teda udelili viacerým tento štatút ochrany oznamovateľov korupcie, tak teda niečo relevantné naozaj oznámili a teda javí sa, že ako keby mali skôr pravdu v tomto prípade. Áno, zistenia z tohto... Z týchto nešťastných udalostí, nazvaných ako vojna v polícii, sú práve odzrkadlené v uznesení o vznesení obvinenia v tej kauze rozuzlenie, ku, ku ktorému dával súhlas môj kolega. Čiže my tie podozrenia vnímame ako reálne dané a samozrejme otázka ich preukázania, nepreukázania bude predmetom ďalšieho vyšetrovania. Vy ste hovorili, že to dozoruje kolega a predsa len sa skúsim spýtať, neviete, v akom štádiu je vlastne kauza rozuzlenie o tom dlhšie ticho? Ja som zastupujúci prokurátor v kauze rozuzlenie. Momentálne sme v štádiu, že je bolo zo strany generálneho prokurátora rozhodnuté o vylúčení špeciálneho prokurátora doktora Lipšica z tejto kauzy z rozhodovania a ešte sa nám nevrátil dozorový spis z generálnej prokuratúry následne tá bude potrebné rozhodnúť o podaných stiažnostiach a vykonať ďalšie úkony. Vyučili ho pre nejakú zaujatosť alebo konflikt záujmov? Pre, myslím, že to môžem povedať verejne, pre to, čo on oznámil a to je vzťah k niektorým obvineným, konkrétne k pánovi mhm, rozumiem. Veď to asi ani nepopieral, že boli teda priatelia. Poďme aj na špeciálnu prokuratúru. Vy cítite politické tlaky na špeciálnej prokuratúre? Mimo tých nejakých verejne, verejne prezentovaných vyjadrení časti politickej scény necítime. Pôsobí to na vás nejako, ja teda nehovorím, že by to nejako ovplyvňovalo vaše rozhodnutie, ale teraz myslím tak ľudsky, je to asi nejaký typ tlaku, ktorý by ste boli radšej, keby ste nemali, cítite to na sebe? No samozrejme, každý ten prokurátor žije, nie je osobou otrhnutou od spoločenského diania, čiže každý to nejako vníma. Myslím si, že môžem aj za väčšinu kolegov, za všetkých kolegov povedať, že teda nemá to na nás vplyv. Ale samozrejme, kým tú prácu budeme vnímať ako zmysluplnú, tak ju vykonovať budeme ako profesionáli v čo najlepšom nejakom nastavení. A keď posúdime teda, že zmysluplná nie je alebo nemusí byť, tak asi každý príjme nejaké rozhodnutie. Vy rátate, myslím osobne aj s tým, že by ste museli napríklad odísť, že už to pre vás teda, ako hovoríte, nebude dávať zmysel? No tak asi každý by mal v živote rátať s tým, že teda sa môže zmeniť jeho. Nikto by sa nemal vidieť na svojej pracovnej pozícii do dôchodku, takže myslím si, že potom to veľmi neprospieva jeho pracovnému výkonu a aj celkovo motivácii. Pracovať. Ale tie dilemy, ja by som rozumel, ako na to. rozmýšľate, sú skôr ako keby morálne, rozumiem tomu správne? No, takto, no, ťažko povedať, čo sa stane, keďže akože vnímame to, že nejaké zmeny možno nastanú, každopádne zmeny toho úradu e, budú musieť sa diať zákonov, e, cestov teda zmenou nejakej legislatívy. No a potom, e, samozrejme, môže to, byť, môže to byť, nechcem teraz špekulovať, o tom, čo by to mohlo byť, je to, nie je to ani predmetom nejakého môjho podrobného uvažovania, ale m, potom si každý vyhodnotí, a nie že morálnu stránku, ale stránku toho, či... V nejakom nastavení, do ako sa ten úrad dostane, či ho bude napríklad naplňať, riešiť agendu, ktorá mu bude zverená, lebo nikto nehovorí, že musí riešiť tú agendu, ktorú momentálne rieši, to znamená napríklad prokurátori, ktorí sú na úseku boja proti korupcii. Že ju, aj ostanu, že ju aj tam ostanú riešiť. Mm -hmm. Takže tomto, v tomto zmysle som to myslel. Rozumiem. No, jedna z tých verzií, čo sa môže stať, je, že by sa zmenilo postavenie špeciálnej prokuratúry. Čo by to znamenalo, keby nemala špeciálna prokuratúra teraz to výsostné postavenie, ktoré má, ale napríklad by bola začlenená pod generálnu prokuratúru? No, jednoducho, v súčasnosti je ten zákon nastavený tak, že... Uh, to, to postavenie v rodu špeciálnej prokuratúry je ako keby mierne vyňaté spod, spod uh, Všeobecnej prokuratúry. Stále platí to, že uh, aj úrad špeciálnej prokuratúry riadi generálny prokurátor cestou špeciálneho prokurátora a um, znamenalo by to v podstate to, že sa, dos že sa špeciálne prokurátor a prokurátori dostanú do režimu tzv. všeobecnej prokuratúry, keď ich postupí a tak ďalej rozhodnutia môžu, budú môcť byť amblok preskúvané nadradeným prokurátormi. Kto by tým nadradeným prokurátor bol, prokurátorom bol, samozrejme bude závisieť od toho, ako sa to nastaví. No ale teda pre nejaký zmysel tá špeciálna prokuratúra vznikla, mala prosto vyšetrovať tie, najviac korupčné, najvyššie korupčné kauzy, veď to bol vlastne celý ten genius loci tohto. Tak sa teraz tak filozoficky pýtam, že čo by to vlastne znamenalo? Čiže čo, nepotrebujeme takýto orgán? alebo že vlastne to dokáže urobiť aj úplne bežný prokurátor, že sa to neosvedčilo, alebo myslím teraz, taká filozofická otázka toho, ak by sa to postavenie tej prokuratúry zmenilo. Ja som teraz v jednom rozhovore, myslím, že ku kauze Kucek aj hovoril to, že špecializované inštitúcie ako prokurátor a špecializovaný trestný súd sa osvedčili už len minimálne v tom, že e, dobre, ten zámer bol ro roztrhnúť miestne väzby a tak ďalej. Tam sa to podľa mňa podarilo úplne. Ale už len keď sa pozrieme na rýchlosť konania na všeobecných súdoch a všeobecných prokurátoroch, ktoré sú zaťažené množstvom e bežnej agenty, bez toho, aby som nejako chcel znevažovať činnosť Jasne, týchto inštitúcií malej, malej kriminality, je to, tak jednoducho v tomto minimálne je veľký zmysel, pretože kauzy, ktoré bežne na okresných súdoch, e špeciálnych v Bratislave, a teda už v mestskom, mestskom súde, trvajú... 10 a viac rokov sú na špecializovanom trestnom súde, teraz ma neberte za slovo, ale končené v horizonte roka dvoch. Čiže mhm. tu je takýto rozdiel v tej rýchlosti konania. A minimálne v tomto je ten zmysel, pretože však všetci vieme, že ak spravodlivosť je účastníkom doručovaná, aj tým obžalovaným doručovaná neskoro, tak v podstate stráca, stráca, stráca do veľkej miery zmysel. No, ono sa veľa diskutuje o osobe najmä špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica, ale Robert Fico, už teraz premiér pred voľbami povedal, tak nás pochopte, že tam nemôžu sedieť nejaký šurek repa Lipšic sa svojom postaveniu. Javí sa, že to už nie je len o Danielovi Lipšicovi, ale aj o profesionálnych prokurátoroch, ktorí robia dlhé roky na špeciálnej prokuratúre. Toto tak vy nemáte tiež? No tak však z toho vyjadrenia to vyplýva, že to tak je. Ja by som to rozdielil na dve, tú odpoveď, na dve časti. Prvá je teda k doktorovi Lipšicovi. Bez toho, aby som chcel nejako komentovať jeho pôsobenie, ale skutočne za seba musím povedať, za mňa, ktorý som prešiel teda okresnou prokuratúrou, krajskou, aj stažou na generálnej prokuratúre pred desiatimi rokmi, tak musím povedať, že e, nikdy som nepracoval v tak e, autonómnom cítení toho, čo, čo teda e, môžem vykonávať a mám vykonávať v tej práci ako e, pod vedením e, doktora Lipšica. <kým> Čiže tu sa jednoducho, e, ja nestotožňujem s týmto jeho hodnotením, že e, je tu e, daný na nejakú špinavú prácu na čistenie časť boj proti opozícii, ako je to prezentované a tak ďalej. Nakoniec, a to som už tiež hovoril verejne, jeho testom je kauza Pčolinský, kde jednoducho jeden jediný úkon z jeho strany nebol vykonaný, ani neformálny, ani náznakový taký, ktorý by nejakým spôsobom mal brzdiť trestné stíhanie pána Pčolinského, E, korektne sa vylúčil z toho konania nakoniec z e, Z toho istého dôvodu. Takže ja v tomto smere nejako, ani s týmto sa nemôžem stotožniť. No a samozrejme tie, tie e, komentovanie e, postavenia e, konkrétne dvoch kolegov Repu a Šureka je podľa mňa začiarov, o čom nám napríklad svedčí aj e, rozsudok, e, však lebo ten obraz o tom, o tom ich takom nejakom... E, zlom nastavení, premotivovanosti, bol veľa, v, vo veľkej miere vytvorený kauzou od, už odsudeného Mariana Kučerku, pravoplatne odsudeného. A veľa, veľa nám o tom hovorí e, e, Hovoria zistíme práve z tejto kauzy. Že to vlastne súby potvrdili. Že, áno, ale aj, aj k tomu údajnému nátlaku a tak ďalej, ktorý e, teda bol, však bol aj vo viacerých konaniach preverovaný. E, bol, e, nakoniec je tam nejaká nahrávka, ktorá koluje alebo tie časti kolujú vo verejnom priestore, uh, verím tomu, že tá nahrávka niekde existuje. A teraz bez ohľadu na to, aby som hodnotil jej zákonnosť, nezákonnosť, ale ja by som rada apeloval na každého, nech už zverejní celú tú nahrávku. Nech sa tam preukáže, teda, že, uh, čo ten Marian Kučerka na tom stretnutí prokurátorom hovoril, čo hovorili oni jemu. Nech už zverejní celú tú nahrávku. A potom by sme možno zistili, že... Uh, nakoniec, to sme už aj zistili z pravoplatného rozsudku, že tá trestná činnosť pána Kučerku je reálna. A druhá vec, že by sme možno zistili aj nejaké okolnosti ohľadne tej tvrdenej nevierohodnosti najmä Svetka Slobodníka. No, keď už hovoríte o tých nahrávkach, ako sa vy pozeráte na tú atmosféru, kde aj politici šermujú rôznymi nahrávkami, rôzne postrihanými nahrávkami. Niekedy tam aj zle určia, kto sa vlastne na, tej nahrávke vôbec rozpráva, že to je úplne nejaký iný vyšetrovateľ, vôbec nie ten, o ktorého, ktorého tam označili. Vy ste zažili takúto atmosféru, kde by protistrana takto masívne vytrhávala z kontextu nahrávky a šermovala s nimi natlačovkami? tlačovkami? No to súvisí skôr s tým, že my sme, my ako prokurátori sme po odstate, v podstate v prvýkrát v histórii konfrontovaní s fenomenom, ktorý ja nazývam, že verejná obhajoba. Že preto aj verejne sa snažíme vystupovať. Otázka je tej miery. Samozrejme, ja vám tu nemôžem teraz rozprávať konkrétne zistenia z konkrétnych prípadov. Mňa ja viažu, viažu, určité povinnosti. V to máte vlastne nevýhodu. Áno, áno ale a, teraz, a teraz je práve otázka toho miery, toho kompromisu, kam zájsť pri tom verejnom vyjadrovaní. My sme povinni dbať aj na vážnosť prokuratúry napríklad, na integritu trestných stíhaní. Pokiaľ sme my vo verejnom priestore označovaní, za aj gestapa, ako Mesiarov a tak ďalej, nechcem to tu opakovať, tak jednoducho si myslím, že do istej miery by sme sa mali k tomu vyjadriť, najmä ak sú tieto vyjadrenia založené na nejakých vytrhnutých častiach, odstrihaných častiach nahrávok. Takže ja by, som, ja by som to hodnotil tak, že v podstate je to nový fenomén, na ktorý sa učíme reagovať, neviem, či robíme správne. A ako osobne sa snažím, aj vždy som to tak robil, už pri mojom pôsobení na okresnej prokuratúre, že mňa si môže nahrávať kto chce. Ja, sa, ja, sa, ja sa jednoducho snažím správať e, v pracovnom živote tak, a teda súkromnom, aby som nezavdával nejaké príčiny na, na akékoľvek pochybnosti o mojej nejakej profesionálite. To musíte rozumieť, len ono sa často na tých tlačovkách stáva, že tie nahrávky pre ľudí, ktorí rozumejú aj tomu procesu, e, Dávajú absolútne zmysel, ako tam odznievajú, ale možno pre lajka to znie, že no, tak, ako, že na niečom sa tam asi dohadujú, pričom je to, že sa dohadujú na tom, že bude vypovedať zajtra v nejak nejakému inému prípadu. Takže niekedy závisí aj do toho, že do akého kontextu to niekto zasadí a vy síce môžete úplne no normálne štandardne vykonať svoju prácu, ale niekto tú nahrávku zoberie a, a dajú do úplne inej e atmosféry, kontextu a do úplne e pre lajka e ako keby nepriateľnej situácie. Presne ste to teraz vystihli, je to tak. A jednoducho nám sa ťažko reaguje, lebo tie nahrávky, alebo tie, tí, tí ľudia, ktorí sú na tých nahrávkach, čo sa nám vypovedajú ako svedkovia, nám je ťažko verejne komentovať e, napríklad ten rozdiel, ktorý ste vy presne, e, presne vystihla. Že keď, sú, keď je nejaká nahrávka osoby XY, teraz nebudem nikoho konkrétno uvádzať, ktorý hovorí svetkovi, počúvaj, vieš, k tomuto prípadu niečo, mohol by si z tomu Čurilovi alebo k tomu Ďurkovi vypovedať, Uh, tak je to automaticky brané ako jeho navádzanie na niečo nekalé, aby si vymýšľal a tak ďalej. A to je, to je proste tá nuansa toho, ktorá sa na súde ináč v tom trestnom konaní veľmi presne ukáže. Ovšem, samozrejme, nevieme zabraniť tomu, že um, obhajobá časť nejakých spriaznených osôb, podozrivých uh, osôb to využíva v verejnom priestore. Hmm. Tomu my zabraniť nevieme a pokiaľ chceme žiť v demokracii, tak sa tomu ani zabraniť nedá. Ako spätne vnímate, že Daniel Ipšic je bývalý politik? Ja rozumiem tomu, čo hovoríte, že ten výkon je profesionálny. Aspoň to teda mm -hmm. hovoríte viacerí, ktorí s ním spolupracujete. Naozaj začal byť aj veľa zdržanlivejší, už nemá politické vyhlásenia. To mm -hmm. asi všetci vidíme. Ale zároveň tá jeho politická minulosť jednoducho svojím spôsobom trochu nakreslila terč na tú špeciálnu prokuratúru. Áno, to je tá zaťaž, ktorú si ho nesie, nesieme ho aj my s ním, ale na to je jediná odpoveď, že jednoducho ten jeho... Na to, na to je možná odpoveď len v tom, v tom jeho praktickom výkone, Teda, že či uh, ukazuje nejakým spôsobom uh, akúkoľvek predpojatosť voči ktorejkoľvek osobe, či už verejne činnej, alebo inej. A jednoducho ja za seba hovorím, že svetkom takéhoto som nebol. A ani, ani kolegovia. Rozumiem. A ak by sa stalo, že by táto koalícia účelovo zmenila zákon, ktorý by zmenil nejakým spôsobom fungovanie prokuratúry, už nevieme teda akým, nefabulujme, ale nejako, a mohlo by to presne dať šancu vymeniť Daniela Lipšice tou účelovou zmenou zákona, vy by ste robili nejaký odboj? Postavili by ste sa proti tomu nejako? Máte už toto nejako ujasnené sami sebe? No, myslím si takto, že... Prokuratúra je zo svojej podstaty u nás tak nastavená, že je hierarchický, monokratický orgán a tak ďalej. A v našej mentalite je veľmi, veľmi zakotvené to, že teda v podstate máme, máme e, ako keby, teraz to poviem, prehnanie, neberte ma slovo sklapnúť opätky, hej. E, preto je pre nás aj ťažké sa učiť reagovať na tú, obha na tú verejnú obhajobu. A e, ťažko povedať, k tomu otázka znie, že, otázka znie, že teda však je legitímnym právom politickej, politickej e, väčšiny v parlamente nastavovať zákony. Hej. Čiže ide o to, že e, my, sme ako, my, my to, my nespochybňujeme, my to príjmeme a zase nerobme tu akože z Daniela Lipšica, aj keď ho chválim, jeho výkon, nerobme tu z neho ako jedinú záruku toho, že ten úrad môže fungovať. Myslím si, že pri nejakom normálnom nastavení by mohol fungovať. Samozrejme, bude závisieť od toho, by mohol fungovať profesionálne a tak ďalej, bez nejakých postranných zásahov. Všetko bez závisia od toho, v akej, v či a v akej podobe budú tie zásahy robené. Hmm. No, e, inak môžeme prejsť aj na ďalšie témy. Ministerstvo spravodlivosti sa ospravedlnilo Robertovi Kaliniakovi za nezákonnú väzbu a stíhanie. Vy tomu rozumiete, prečo sa ospravedlnili? Ne, nechcem o tomto nejako podrobne e, hovoriť, pretože nie, nie som oboznámený s tým, e, že e, v podstate, v akej, v akej fáze, s akými argumentami bol ten predbežný spor o náhradu škody, keďže zrejme v, v, v rámci toho došlo k tomu ospredleniu. Ja len, ja len jednu vec som zaregistroval, ku, ktorej sa v, tej, v tomto kontexte chcem vyjadriť, že u vás bol v štúdiu pán Spišiak, myslím, že u vás to bolo, kde sa vyjadril teda niečo v takom zmysle, že e, išli na Tigra s palicou, tí policajti, alebo niečo takéto. Tu len treba, e, to ma zamrzelo trošku, pretože tu len treba to dať do kontextu, že áno, je pravda že. že e, tým uznesením generálneho prokurátora podľa slávneho paragrafu 363 bolo obvinenie zrušené. Ovšem v fáze rozhodovania o VSB bola dôvodnosť toho, že to trestné stia je dôvodne potvrdená jednak súdcom špecializovaného trestného súdu a ktorý má na najvyššom súde. Čiže v tomto kontekste hovoriť o tom, áno, je to o názore, je to o názore toho, že akým spôsobom by mala byť konštruovaná, preukazovaná zločinecká skupina už vo fáze podozrenia, vo jej príslušnosť. Tam e, došlo k odlišnému názoru generálneho prokurátora, ale my nemôžeme vygumovať podľa mňa z toho posudzovania tej veci e, aj názor sudcov, ktorí rozhodovali o VSB. A to nehovorím v kontexte teda, že je neplatné zrušenie obvinenia alebo niečo podobné. To ja plne rešpektujem. Aj ten názor na zavezuje a ďalej sa podľa neho riadime, generálneho prokurátora. Ale e, v kontexte takéhoto toho vyjadrenia, teda, že ísť na tigra e, s palicou ma tak trošku zamrzlo v tom kontexte. Rozumiem. No ale práve preto aj čo hovoríte, že či to vlastne pre verejnosť e, nie je zmetočné aj v tom, že teda nejaké súdy to potvrdili a teraz sa ministerstvo ospravedlnilo, môže to teraz vlastne pre väčšinu ľudí vyzerať, ako keby ste vy prokurátori a aj vyšetrovateľia urobili chyby, za ktoré sa teraz štát musí ospravedlňovať. A teraz najprv to bol Jaroslav Haščák, teraz to je Robert Kaliňák. A môže to takto na niekoho pôsobiť? No a asi to aj tak pôsobí, treba si uvedomiť to, že právo právo je o výklade zákonov. Jednoducho my nenapíšeme zákon, ktorý bude regulovať každú, každý možný pohľad na vec a tak ďalej. Čiže, čiže, áno a tá laická už práve týmto verejným, verejným vťahovaním do takýchto nuáns trestného konania, posudzovania trestnej zodpovednosti, teda vťahovaním pozornosti verejnosti sa dostane k tomu, že samozrejme ten laický pohľad na vec a plne to chápem, môže byť takto, prezento, alebo takto vnímaný, ako vy, ste, ako vy ste to teraz opísali. Môže to tak byť, bohužiaľ. Ešte krátko ku vražde Jana Kuciaka Martiny Kušňovej. Ako je možné, že to tak dlho trvá? No, tak k tomuto by som vám povedal ako ad jedna, jedna prvý postreh a to je ten, že v tom, pri tom, aký je rozsah tej veci. E, po spojení s prípravou, s tzv. vecou prípravy vražd prokurátorov, teda doktora Žilinku, doktora Lipšica a magistra Šufliarského, je mm, podľa môjho názoru a bez ohľadu na to, že sa, sa, sa nestotožňujem s rozhodnutím súdu a podali sme voči tomu odvolanie, je, ale čo sa tomu súdu nedá uprieť, špecializovanom trestnému súdu, je, že koná naozaj rýchlo a bez preťahov. Áno, je pravda, že druhýkrát Druhý krát je odvolaním napádaný prvostupňový rozsudok a prirodzene pri tom, takom rozsahu veci a prirodzene pri tom, že teda tie názory súdu už prvý sa revidoval v odvolacom konaní, uvidíme, čo bude s druhým. My sme to odvolanie sa snažili napísať veľmi podrobne, veľmi, veľmi výstižne v tom, prečo si myslíme, že ten názor nemôže ostať. A to je opäť, náražam na predchádzajúcu odpoveď, je to o tom, že teda každý hodnotiteľ faktov a dokazovania ich nejako hodnotí. Ja nemôžem nejakým slov ani, ani, ani v náznaku vôbec špekulovať o tom, že by teda, mal súd nejaké nečestné motívy pri tom rozhodnutí to a tak ďalej. Ale ide... Ak to a, z toho áno. vyplynulo, ospravedlňujem sa, to som vôbec s tým nechcela spovedať. Skôr by som to povedala inak, že počas toho procesu sa ukazovalo, že môže to byť môj hodnotiaci úsudok, ale že či si ten senát uvedomoval vážnosť toho prípadu aj pre celú Slovenskú republiku a pre celú spoločnosť, pretože pri tom prvom pokuse tam vyzeralo, že medzi sebou nekomunikujú, že tam majú nejaké osobné animozity, oba tie rozsudky myslím, že boli 2 ku 1, hlasovaním senátu, ak sa nemýlim, že to vyzerá, ako keby to nebrali tak vážne, ako to možno vníma spoločnosť. Nemyslím si, že to takto je. Prvý rozsudok neviem, akým bol pomer, Tam to bolo ešte tajné to hlasovanie. Teraz sa práve zmenou zákona úpravy to zverejňuje. Však tu aj vidíme podľa odlišného stanoviska sudcu disentujúceho, kto ako hlasoval. Ale, ale ja si nemyslím, že vôbec by sa dalo vytknúť sudcom, že by k tomu nepristúpili dosť vážne. Sú to nezhody v hodnotení dôkazov. Je pravda, že ten rozsudok podľa nášho názoru trpí vážnymi logickými nedostatkami. Vážnymi ale nemôžem nejako, opäť sa k tomu vraciam, k tomu teraz nemyslím si nejaký, nemôžem tomu prisudzovať nejaký postranný úmysel a ani nie ten, ktorý vy naznačujete, v zmysle, že by to nebrali vážne. Myslím si, že každý si uvedomuje závažnosť tej veci a súca by ani si nemyslím, že by mal rozhodovať podľa toho, že ako je konkrétna trestná vec vnímaná spoločnosťou. Ne, ale mal by byť vec. rovnako veci. A mal by to byť zdôvodnené veci. tak, aby verejnosť prijala takéto v tomto rozhodnutie. Sa vami, v tomto sa s vami zhodujem a práve to tomu rozsudku vytýkame, že nie je, že verejnosť ho nevie prijať, ale ani my ako právnici ho nevieme prijať. Hm. No nie je to teraz <coughs> tak, že akokoľvek to už dopadne, aj s tým odvolaním, že nám všetkým z toho akurát zostane blbý pocit? No dúfam, že nie, dúfam, že nemáte pravdu. Ale to už bude závisieť zase. Tie, tie súdne rozhodnutia sa vlastne, teraz poviem tak, tak trošku nadnesenie predávajú svojou presvedčivosťou. Čiže ja verím, že sa v tej veci dopracujeme k presvedčivému rozhodnutiu, či už teda teraz odvolacieho súdu a neskôr, dúfam teda, že bude ten rozsudok zrušený a neskôr opätovne prvostupňového rozsudku a že sa teda dočkáme takého presvedčivého odôvodnenia, že tento pocit horký neostane. Možno by aj pomohlo, keby tí sudcovia trošku viacej komunikovali, nie? pretože videli sme po tom prvom rozsudku, že komunikoval predseda e, súdu, ale vy vlastne idete trošku príkladom v tomto konzervatívnom nastavení napríklad slovenských súdov, lebo prokurátori tiež môžu e, nemať svoju tvár na kamere, vy všetci v podstate idete s kožou na, trhu, e, na trh e, na špeciálnej prokuratúre, e, tak nebolo by lepšie napríklad keby ten senát sa postavil pred verejnosť a vysvetlil to? Do toho ja nechcem vstupovať, dávať nejaké, nejaké poučenia súdom, to už vôbec nie. Ja on za seba poviem, že my, nás to neteší vystupovať. My sme, súvisí to s tým, čo som hovoril predtým, my sme nejakým spôsobom nútení reagovať na verejnú obhajobu. Myslím, že som zachytil nejaké vyjadrenie pána magistra Páru, ktorý povedal, že každému svojmu klientovi sa do, odporúča verejne sa vyjadrovať. Dobre, ale teda ten klient nás asi chváliť nebude. E, a pokiaľ my sa nevyjadríme nejak, tak jednoducho neviem, či, mo, či príliš naplňame ten imperatív, ktorý je daný e, voči našim osobám, že máme dbať na vážnosť prokuratúry. Pretože tí ľudia sa o nás nevyjadrujú pekne a ani sa nečudujem. Hm. No, veď tak možno vidieť, že my tiež úplne nekúšame novinári a že vie byť tá debata aj právnická a na úrovni, dúfam, že to vyjde viacerí, lebo niekedy sa nás boja aj sudcovia, aj niektoré právne profesie. No, um, ešte jedna téma ma trápi pri tej vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a to je to postavenie vlastne tých obetí takýchto trestných činov. A, a teda vidíme rodičov Janka Kuciaka aj, aj Martiny Kušnírovej, ktorí sú... Um, jednoduchí ľudia, a teraz to myslím aj v takomto ekonomickom zmysle, nie sú to žiadni bohači, pracháči. A to, čo sme vlastne za tých 5 rokov videli, bolo, že si vždy musia na tie pojednávania zobrať dovolenku z práce, že keby to nebol taký exponovaný prípad, tak ich ten právnik stojí veľmi veľa peňazí. Nemalo by sa trochu zmeniť to postavenie niekoho, kto nechtiac vlastne sa ocitne v tejto situácii, ešte mu zavražde dieťa, a musí si celoročnú dovolenku čerpať na pojednávania, musí si tu vždy zaplatiť ubytovanie, zaplatiť cestu. A predstavujem si, že to pre nich naozaj musí byť veľmi ťažké. Veľmi ich za to obdivujem. Aj myslím, že som im to povedal niekedy pomedzi pojednávania, akým, ako, ako, ako vytrvalosťou sa zúčastňujú pojednávaní. Ale to je otázka na, na diskusiu. Nemyslím si zase, že ochrana obetí je u nás papierovo alebo legislatívne zle podchytená. Veľa, veľa závisí od ľudského faktora. A, ale najmä, čo je u nás zle podchytené, a to je na ďalšiu tému, a na ďalšiu celú reláciu a možno viac, je e, nastavenie trestného poriadku, ktorý nás nutí opakovať úkony, e, deliť to do rôznych formálnych fáz a tak ďalej. Čiže, čiže to, je, to je presne tá debata o tom, že teda majme nemecké sadzby na e, ekonomické trestné činy. Tak neviem, prečo na ekonomické iba, majme všetky nemecké sadzby, ale potom poviem, majme aj nemecký trestný poriadok to už ľudia, ktorí presadzujú e, zniženie sadzie pri ekonomických trestni, trestných činoch, nepovedia. Teda, Čiže, aby to šlo rýchlejšie. Aby to šlo rýchlejšie, lebo ten trest samozrejme, že keď je rýchly, alebo teda tá, tá spravodlivosť je rýchlo doručovaná, tak e, sa dá e, hovoriť o tom, e, že je v určitej sadzbe primeraný trest daný. My tu, a je podľa mňa, to, je, to nikto vám nepovie nahlas, ale ja si myslím, že tak trochu je, že my tu... Automaticky rátame s trošku vyššou sazbou, pretože vieme, koľko ten proces u nás trvá. A keďže z hľadiska judikatúry máme, európskej judikatúry, máme povinnosť nejakým spôsobom kompenzovať tú dĺžku konania, ktorá u nás je vďaka tomu systému neprimeraná tak jednoducho rátame s tým svojím spôsobom, že tie sadby sú takto nastavené a už akoby to podvedome príjmame, až ak zľavíme potom, aj keď to bude dlho trvať. Hm. Tak to by to nemalo byť, to je celé zle. Hm. Mám ešte pre vás dve otázky. Jedna hm. je, že aké percento vlastne z vašej práce sú tieto exponované prípady, o ktorých sme tu teraz uh, diskutovali. Uh, lebo myslím, že Daniel Lipšic raz uh, aj v našom rozhovore hovoril, že väčšina jeho práce a väčšina práce vašich kolegov, aj vás, uh, je taká tá štandardná, uh, štandardné prípady, ktoré nikdy verejnosť ani nejako zásadne zaujímať nebudú. Tak keby ste to mali nejako pomer- tak koľko času venujete takým prípadom, ktoré nikdy nebudú v novinách? Ťažko povedať, ale no určite viac ako, ako, ako tri štvrtiny. Mm -hmm. Hej, čiže tieto tzv. exponované kauzy, možno počtovo si to zoberte, keď ste sa ma vypýtali, poviem na 3-4 kauzy v tomto rozhovore, no, tak e, momentálne mám v dozore vyše 30 tých kauz, ktoré sú začaté, plus ďalšie, kde sú oznámenia a tak ďalej. A celkovo neviem, my, my za dva pol roka pôsobenia po na úvešpovým prešlo rukami možno viac ako, určite, určite viac ako dve mm -hmm. No a posledná otázka. My sme tu veľa diskutovali o tom, že ako sa to laickej verejnosti môže javiť. A v podstate to vyzerá, že mnohí tí obvinení, aj ste tu citovali teda advokáta Paru, rátajú s tým, že keď dostatočne hlasno budú kričať a Tí obvinení môžu aj nehovoriť pravdu v rámci svojej obhajoby. Oni nemusia hovoriť len pravdu, že keď dostatočne zmetú celú verejnosť, takže sa im podarí vlastne presvedčiť ľudí, že vlastne všetci sú kriváci a nikto nevie, kde je pravda, že vlastne je v tom zmetok. Tak ako k tomu prispieva to, že bežná verejnosť nemá veľmi silné právne povedomie a ľahko sa nechá zmiasť možno aj takýmito nejakými klamstvami, zavádzaniami obvinených, ktorí na to majú právo, ale bolo by možno lepšie, keby ľudia sa tak ľahko nedali napáliť. Hm, tak, to je otázka vzdelávania. Myslím si, že skôr to je otázka na, nie na mňa, ako na prokurátora, ale skôr na nejakého odborníka, sociológa, ktorý sa zoberá vzdelávaním. Ale ja si myslím, že ja presne na to ste vystihli, že ja neviem, prečo to vlastne títo ľudia robia, veď ich úlohou má byť presvedčiť, Dobre, prokurátor, ak sa to nedarí, tak súd. Hej, ale ale mm, neviem, neviem že aký zmysel to má, a to skôr vy asi budete vedieť ako novinárka, e, takto verejne tú obhajobu e, prezentovať, konkrétnosti z tých vyšetrovaní hovoriť. My hovoríme, že máme neverejné prípravné konanie. No pozor, to je iba floskula. My máme prípravné konanie neverejné po, do toho momentu, pokiaľ sa to jeho strany nerozhodnú zverejniť. Pretože žiadne ustanovenie, a tak je to e, v demokracii, to tak musí byť, takže žiadne ustanovenie, pokiaľ vám žiadne ustanovenie niečo ne, nebráni robiť, tak to robiť môžete. A pokiaľ my nemáme ustanovenie trestného poriadku a v podstate obhajobu púšťame do trestného konania už od znesenia obvinenia, od počiatku do celého, no tak a aj poškodených, tak my jednoducho nemôžeme sa čudovať, že sa trestné konania už v prípravnej fáze preberajú verejne. Tak toto je. To je práve to, na čo narážam pri... E, Tej, tej, čo moja túžba, pri tej túžbe mať nemecké trestné konanie. Že by to, tej strany, že by to tej strany Že by, sa k tomu dostali vtedy, keď je vec vyšetrená. A teda, a ja nehovorím teraz, že, že nemôže byť brzda proti premotivovanému prokurátorovi, aby mal niekto možnosť stopnúť vec, aby nešiel na súd. Ale tá brzda musí nastať vtedy, keď je niekomu zasahované do práv, alebo na konci vyšetrovania. To znamená, keď niekoho chce premotivovaný prokurátor dať návrh na väzbu, tak tam samozrejme ten súd poskytuje, poskytuje záruku. Ale my sme tu vo fáze, keď od počiatku trestného konania, od toho, kým len vôbec sformulujeme podozrenie, púšťame obhajoba, teraz má obhajov, a povedia, že, že chcem porušovať práva obvinených, vôbec nie nemecký trestný poriadok, prečítajte si, preložte si, je to tak. A nemyslím si, že Nemecko má, má menej e, alebo viac prehratých prípadov na SLP ako Slovensko. A e, jednoducho, takže tam ide o to, aby, aby tá brzda bola na konci urobená. Na konci vyšetrovania. To znamená, my vyšetríme a to, čo my máme ako fázu znesenia a obvinenia, kde opätovne opakujeme tie úkony potom a tých ľudí, to je x malých prípadov, kde traumatizovaných ľudí, traumatizované ženy po sexuálnych trestných činov nutíme opätovne sa k veciam vrácať, vystavujeme ich sekundárnej viktimizácii, aby táto fáza bola odložená na súdne konanie. Hmm. To ja tvrdím. No a predsa len závalečná otázka. Máte pocit, že toto, aj o čom sme tu dnes diskutovali, ale aj o tom, čo teraz v podstate žijeme na Slovensku, je nejaký súboj m, alebo zápas o charakter štátu, o charakter Slovenska? Uf, pána Vašečku sa opýtajte. Ja, to by vám, ten by vám to asi skôr, skôr vysvetlil, myslím, sociologa. <lýdňujem> takže, takže, nechcem sa k tomuto dostať. My jednoducho, ja aj moji kolegovia k tomu pristupujeme tak, že si snažíme sa svoj, svoju prácu robiť podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia, teda s vynaložením potrebných síl a tak dúfam teda, že to má nejaký verejný zmysel, alebo verejný blahodárny účinok, tak poviem. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, prokurátor špeciálnej prokuratúry Matúš Harkabus. Ďakujem pekne ešte raz za pozvanie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk lomka predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.